Uj. Čo? Toto som neveril. Som nečakal. Hej. Nečakal. Nečakal. Táborový oheň, hej? Nečakal. Čížak. Mesto. Kurva. No jeden sa tu asi. Ešte raz. Máš ďalší pokus. Môža. No, vieš, aj keď sa páte. Budeš chcieť vysíkať, tak sa ti budú takto palce zatvárať. Ty čo filmuješ? Mňa? Kurva. Bojíš sa ma, pedík? Ale už sa začína moja mať. Áno, si... šol sa na zapleu pri osade remeniny. Keď to ťa musí upresniť. Dobre, no. Také dva plky, keď som ja pritrkal v otázku o plafónu. Keď si behali po onom, potom to vieš po plafónu. Ja teraz... To bol dupot. Tento ksicht sa ti vynorí pred oným, pred sebovej. Zorím s týmto, s lampášom a zreve. Ráno bol celý... Akože nad úroveň podlahy, hej? Áno, jasné, nad dočí, úroveň pôjdu. To pôjdu. Si nemá urobiť, to sú tie zvieratka, ktoré chcú žiť. Ale, Peťo, ale my sme tam boli... Spať. Dakedy v roku... Dva dní pokoľa v pochom. Dožet ten gauč má 1,50 m. Čo, dva dní? Prišli? Dožet ten gauč má 1,50 m a ja 1,70 m. Už to má sravo, že som mám nohy mimo. Prevesené si s lajsy na konci. A do toho dva plky ešte. No keď som na nich zreval, zasrali sa hneď. No bol pokoj potom. Bol pokoj. No a dneska prišiel ten oni, ten synovec. Hovorí, že do dneska tam nie sú. A nemôžu byť. Ten strach oni nemohli preglknúť. No keď... To je doživotná trauma. Ale neviem, či z toho svetla, alebo z teba. Ja som otvoril ten dekel na plafón a ja som tak... A oni vyťahli takto ručky nad hlavou. Dobre, a išli. Odchádzame. Odchádzame. Ale jak to krásne to znelo. Ale zase Miro Tod mal v chate plcha. A ten dupotal trikrát viac ako tieto kokoty, lebo Miro Tod má väčšiu chatu. Tak ho chytili, a to ešte, to je začiatok. To je len začiatok. Chytili, Tod chytil plcha. Zabalili ho do vreca a vyviezli ho do kráľovej lehoty. Na druhý koniec z neho. Skorej bol na chate ako oni. To znamená, nezreval do neho. To bol plok domáci, tak mali.